keďže sa blížia Vianočné sviatky a s nimi aj upratovanie domácnosti, vrátane umývania okien, tak dávame do pozornosti dôležitú vec. Ak vás na nich trápia špiny, šmuhy alebo zaschnuté kvapky, máme pre vás veľmi dobrú správu. Vďaka moderným technológiám sa ich môžete zbaviť takmer bez námahy. Pozrite ako. Dobre, sme to. Blížia sa Vianočné sviatky a s nimi aj vianočné upratovanie. A aj taká činnosť, akou je umývanie okien. No a práve ak umývanie okien nemáte veľmi v obľúbe, tak Katka Ferancová, špecialistka z Planeo, nám poradí, ako na to úplne bezbolestne hravo. Ahoj, dobré ráno. Ahoj, dobré ránko. Keby sme trošku porovnali to umývanie okien v minulosti a v súčasnosti, aký tam je rozdiel? Kam sme sa posunuli technológiami? No posunuli sme sa veľmi. V dnešnej dobe už vďaka tým technológiám práve nemusíme prenášať rôzne schodíky, nemusíme prenášať vlastne vedrá s vodou, nemusíme dočisťovať novinami okenov, stačí nám jeden malý pomocník. Je to tak? Umývanie okien je činnosť, ktorá bola kedysi nočnou morou mnohých domácností, no dnes sa vďaka technológiám a inováciám mení na pomerne jednoduchý a rýchly úkon. Namiesto hodín driny môžeme tento čas venovať rodine alebo oddychu, pričom domácnosť zostane čistá. Robotický čistič okien túto prácu urobí za vás. Môžeme ho zapnúť? Môžeme. V podstate ho priložíte len v sklenenej tabuli, zapnete. On má svoj podtlak, ktorým v podstate sa pripevní na sklenenú tabulu. Sadnete si na gauč. A tento malý pomocník urobí všetku prácu za vás. A čo všetko nám vie takto vyleštiť alebo umyť? Domácnostne s ním dokážete poumývať v podstate všetky sklenené povrchy, to znamená, či sú to zrkadlá, či sú to predely v sprchovacích kútoch, na balkónoch, teraz veľmi moderné sklenené zábradlia, takže všetky sklenené povrchy hravo vyleští za vás. To znamená, že ak človek bol zvyknutý napríklad pri tých vyšších plochách, pri rôznych oknách, ktoré sú veľmi vysoko, stáť na rebríku, čo je pomerne aj dosť nebezpečné, tak pri takomto pomocníkovi mu nehrozí žiadne nebezpečenstvo. Nie. Sedíte na gauči, pijete kávičku, tento malý pomocník vlastne vyčistí okná zvonku aj znútra. Má bezpečnostné lano, čiže keby sa náhodou niečo stalo, tak on nespadne, nerozbije sa, ale zostane na tom lane vysieť. Katka, predsa len tento robotický čistič je napojený na elektrický prúd. My nie sme pri umývaní okien takto napojení na elektrický prúd. To znamená, že keď vypne prúd, nás nevypne, ale toho čističa áno. On nespadne, má záložný zdroj, to znamená, že on ukončí svoju činnosť, ale zostane pod tlakom v podstate prilnutý k tej sklenenej tabuli a takto vydrží 20 minút. Ďakujeme ti, Katka, za tip a už je to len na vás, milí diváci, či si zaobstaráte nejakého takého robotického pomocníka, alebo aj naďalej budete čistiť okná ručne, stručne.